Som rád, že nám venujete vašu pozornosť debate, ktorá je súčasťou sprievodného programu Slanického ostrova divadla. O domove sa pozhováram s Ivetou Radičovou. Vážim si, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Ja si vážim, že ste si na mňa spomenuli. Mal som vás možno osloviť rovno pani profesorka, lebo vy ste pedagogička, sociologička, ex-premiérka tejto krajiny. Spomínam to preto v úvode, lebo nasmerujú nás tieto témy v tom našom rozprávaní o domove. Ale rád by som začal zľahka, z nadhľadu. Čo to vo vás evokuje to slovo domov? Kedy vy cítite ten pocit domova? Máme rôzne za sebou zážitky, každý z nás. A patrím k tým, ktorí si doslova prežili, zažili, ohmatali situácie, že na dlhší čas odišli zo Slovenska, či už kvôli dovzdelaniu, alebo neskôr naozaj pracovne. Pôsobila som dlhé obdobia časové na zahraničných univerzitách, nie len v Európe, ale aj v Spojených štátoch. Takže mám zažitý pocit, ako som odpočítavala ako na vojne dni, kedy nasadnem do toho lietadla, nastúpim a vrátim sa domov. A dlho som premýšľala nad tým, že čo sa mi tak silne spája s tým pocitom, lebo mala som mnohokrát so sebou svoju rodinu, čiže tí najbližší boli so mnou. A spojilo sa mi to s niečím úplne nehmatateľným. Nie sú to budovy, nie sú to cesty, nie je to tá nedokončená diaľnica. Je to porozumenie významov nevyslovených slov, mimike, gestikulácii, tónu hlasu, keď rozprávame. Či je to milé, či je to úsmevné, alebo je v tom irónia, sarkazmus. Rôznym významom potom v tom verbálnom slov, ktorým prikladáme rôznu váhu v živote. Ale najmä je to pochopenie všetkých tých sociálnych sietí a spojí, ktoré iba v domove viete ohmatať a pochopiť. Je to úplne iné. Nie, že by ste nestretli v zahraničí ľudí, ktorí sú otvorení vám pomôcť, alebo vyviniete si nejaké priateľstvá, normálne väzby, vzťahy v zamestnaní, ale tu nevidíte sa niekedy, to bolo aj 15-20 rokov, a zrazu sa rozprávate tak, ako keby to bolo včera. Lebo na pochopení toho, v čom žijeme, ako žijeme, v tom precítení, zažití, je pre mňa to, čo nič iné na svete nenahradí. Vždy sa teším domov a domov pre mňa znamená svet, v ktorom sa cítim sama sebou. Krásne odpovedáte. Rozumiem tomu, ako sme zafixovaní k tomu priestoru, v ktorom sme vyrástli, do ktorého sme sa narodili. Mnohí ale bojujú s tým, či tu zostať. Vy ste sa stali tvárou kampane Chcem tu zostať. Prečo? Čiastočne som odpovedala tou vlastnou skúsenosťou, že aj na špičkových pracoviskách, dá sa povedať, pre spoločenského vedca v totálnom raji. Nič silnejšie si neviem predstaviť ako jednu kartičku na Oxford University, ktorou máte prístup do všetkých databáz, ktoré na svete existujú, bez ďalšej platby, ktorou máte prístup do najbohatšej knižnice sveta, Bodleian Library, a máte k dispozícii tým ľudí, ktorí vám pripravuje podklady. Jednoducho raj na prácu. A napriek tomu diskusie, komunikácia na danú tému je živšia, plnohodnotnejšia, keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí majú v sebe skúsenosť žitia minimálne na Slovensku, ak nie v strednej Európe. A zároveň je tu toľko víziev na stole. My si môžeme dovoliť, ja tomu hovorím, takú jemnú rozmaznanosť témami, ktoré incel,
vy muži, ktorí sa rozhodnete žiť úplne sami a nechcete žiadneho partnera takého či onakého, ani partnerku vôbec vidieť, ani vám nechýba. A také úplne novotváry, nové sociálne fenomény. Ale my máme výzvy, ako si zariadiť život, a stále to máme na stole tak, aby plnohodnotne platila sloboda slova a nenahrádzala slobodu nadávania, aby plnohodnotne fungovala demokracia s tým dôsledným a podstatným, a to je dôvera v inštitúcie, ktoré vám majú zaručovať bezpečie, stálosť, istotu. V obrovskej dobe neistoty. My máme pred sebou naozaj veľké výzvy a veľké témy. Oveľa väčšie ako svet, ktorý tieto témy si absolvoval. My sa môžeme tak trochu z nich poučiť, ale verte mi, že CTRL-C neplatí. Je to neprenosné. Isté vzorce, isté spôsoby riešenia sú neprenosné, lebo tými základnými faktormi je kultúra. Kultúrne vzorce, normy, ktoré v spoločnosti fungujú a platia. A hlavne sú to priority, rozdielne priority, ktorá nielen societa a štát ako celok, ale región, obec prežívajú, zažívajú a majú. Je tu toľko práce, je tu toľko možností využiť vedomosti, ktoré človek má, ako možno ešte by konkurovala Južná Afrika, ale to je opäť iná kultúra. Opäť iná kultúra. Ja som normálne rád, že som na Slovensku a že teda môžem zdolávať tieto výzvy aj spoločne s vami. Je sympatické vidieť, že stále máte ten zápal, že máte chuť riešiť tieto veci a posúvať nás ďalej. Vy ste ale teda ako pedagogička v kontakte s mladými ľuďmi. Mnohí berú veci už otvorenejšie, príležitosti dnešnej doby aj vďaka členstvu v Európskej únii sú skvelé. Zvažujú odchod zo Slovenska? Je to téma, ktorú naozaj treba riešiť, na ktorú treba dať pozor? Ja otočím tú tému. Čo by sme my za to dali v mladosti, keby som mohla ísť študovať na univerzitu ktorúkoľvek na svete, takú, kde by som sa našla so svojou špecializáciou, ktorá naozaj má tú značku najvyššej kvality. Dnes tá príležitosť je. Jeden z výdobytkov slobody a demokratizácie je, že máte širšie spektrum možností, že máte viac príležitostí. Osobne by som rada videla silné štipendia, fond štipendijný pre našich študentov tak, aby sa im umožnilo rýchlo študovať na tých najlepších univerzitách v danom odbore s malým dôvedkom, že ak sa nevrátiš, tak to budeš musieť vrátiť, tie peniažky. A propos, takto to funguje. Je to fér. Je to fér. Napokon stačí sa pozrieť k našim susedom. V Maďarsku je obrovský štipendijný fond, ale nie len pre študentov, aby mohli ísť študovať von a následne sa vrátili, ale aj pre zahraničných študentov, aby študovali na maďarských univerzitách. A funguje to. Takže tie nástroje tu sú a bola by som rada, keby neboli oklieštení naši študenti a naši skvelí študenti od takýchto možností a príležitostí. Dovolte mi jeden príklad za všetky. Obdivujeme, aký zázrak urobila Južná Korea. Predstavte si tie roky 50., 56. Úplne vojnou zdevastovaná krajina. Naozaj tam nezostal kameň na kameni. A oni sa vrhli na vedu, výskum a vzdelávanie. A keď poviem, že vrhli, tak 23% hrubého domáceho produktu investovali na to, že vyslali obrovskú várku mladých ľudí študovať do zahraničia. A za ten čas, kým si urobia až to PhD, aby sa vrátil hotový odborník, expert, zaplatili špičkových expertov zo zahraničia, ktorí vybudovali špičkové laboratória, ale pozor,
aj tie pre spoločenské vedy. Čiže od spoločenských vied, psychologických laboratórií, ekonomických hubov, až po teda tie technológie a technické vedy. A oplatilo sa im. Dnes sú na totálnom vrchole. My dávame, cca zaokrúhľujem, 1% a čudujeme sa, ja to znovu otočím, na to, ako málo zdrojov dávame na vedu a výskum, tak naši vedci a výskumníci dosahujú neuveriteľné výsledky. Lebo to treba pomeriavať k tým podmienkach, v ktorých sa nachádzajú. Takže áno, nech majú príležitosť. A ešte jeden mýtus by som rada nabúrala, že máme totálne nekvalitné vzdelávanie a školstvo. Nepustí logika. Ak by to bolo pravdou, tak sa 30 000 mladých absolventov, študentov ročne neuplatní a neumiestní cez nie ľahké prijímacie pohovory aj na tých najšpičkovejších univerzitách. Takže áno, máme špičkových a špičkové školy a máme také, kde, nie je to boh vie čo, ale apropo, v spoločnosti tá Gaussova krivka jednoducho platí a je to normálne. Len čo my robíme? My na všetko dávame to znamienko mínus. Ako keby všetko bolo zlé. A keď toto urobíte, tak aký je výsledok? Život je pochmúrny, bezradostný, bezcielny a vynára sa vám v mysli, no tak idem tam, kde to nie je všetko zlé. Myslím si, že by sme sa mali naučiť rozlišovať. To je to zásadné. Vedieť, že máme kvalitné, podporovať a rozširovať. Vedieť, že máme takéto slabšie, tam sa zamýšľať, či nezlúčiť s niečím šikovnejším, lepším, či ponechať, alebo radšej presunúť tých študentov do škôl, kde tá kvalita má oveľa lepšie výstupy a výsledky. Apropo, pán redaktor, čo to s tým svetom robíme? Veď my všetko počítame. Ale úplne všetko sme zmenili na čísla. My za chvíľu aj lásku budeme prepočítavať, koľko energie vám nechá a koľko energie vám zoberie a koľko času vám zoberie a koľko času vám nechá, čo je, myslím si, že hovorím absurditu, obávam sa, že veľmi už ani nie. Čo sme urobili so vzdelaním alebo s vedou a výskumom? Koľko publikácií, koľko citácií, aký rating a pomer citačného indexu. Miesto toho, aby sme sa zamerali na diskusiu a dialog, pre mňa je dôležité, či o téme sa rozprávame, diskutujeme, lebo cesta k pravde je len cez diskusiu a výmenu názorov. My nediskutujeme, my píšeme. My nestíhame čítať, lebo my píšeme. My sa nestíhame rozprávať, lebo my klikáme. My nestíhame vnímať dlhší celok, lebo v tej informačnej preťaženosti nevieme, na čo sa máme prioritne sústrediť a chceme to tým palcom na tej obrazovke stíhať čo najviac. Trošku viac kvality ako kvantity a bude nám na tom svete lepšie. A záleží nám na tom reálne? Lebo teraz som sa zamyslel nad našimi zástupcami a zástupkyňami, nad politikou. Hovoríte o tom, že niektoré veci príliš meriame a pýtame sa, koľko toho máme a či je to dosť a či nepotrebujeme viac. Pri politike mám pocit, že niekedy zase nemeriame, že nám až tak nezáleží na tom, či už je tá diaľnica postavená a že ide nám viac o emóciu, o nejaké dojmy, ktoré prichádzajú práve z tejto strany. Riešime reálne skutočné problémy na Slovensku? To ste zaťali veľmi do živého. Opäť, nenárokujem si na to, že sa nemýlim. Môžem sa myliť. Ale vedomosť, skúsenosti, ktoré mám, mi umožňujú povedať, že čelíme 3 obrovským výzvam. Obrovským. Tá prvá je úplne zásadná a to je transformácia spoločnosti a ekonomiky. V 21. storočí ten industriálny model založený na fosilných palivách očividne skončil. Náš ekonomický model k tomu zavesený na lacnú pracovnú silu skončil. Súťaž
daňových úľav pre zahraničných investorov je na hranici použiteľnosti. Takže je tu obrovská výzva pre úplne novú štruktúru nášho hospodárstva a priority. Nie náhodou sú úspešné krajiny, ktoré čo majú, to investujú do startupov, do inovácií, do know-how, pretože či sa nám to páči alebo nie, softvéry vládnu svetom. Príklad za všetky, dovolte mi prosím. Tie priemyselné odvetvia, oceliarstvo, ktoré ako prvé vsadili na riadenie svojej výroby cez cloud, sú dnes úspešné a výkonné. Výrobcovia hliníka, hovorím zámerne také fabriky, ktoré máme aj na Slovensku, všimate si, ktoré diverzifikovali tú výrobu na viaceré segmenty a hlavne napríklad sústredení, aj tu sme sa viezli výrobcom takého výťahu v budove SND, kde nahrávame, tak riadia všetko cez cloud. Znamená, že pece nezhasínajú, ale tie sú riadené podľa toho, aký bude odber, aká bude spotreba a podobne. Softvéry vládnu svetom. Kvalitné softvéry treba vedieť aj vyprodukovať a tí, ktorí sú v tom úspešní, tak majú to, čo mu hovoríme, tá pridaná hodnota a prejavuje sa to potom vo vyšších mzdách a vyšších platoch. A skočím vám sme do toho. Pri koreni problému. A vrátime sa k tým ďalším témam, ktoré prináša súčasná doba. Začali sme hospodárstvom, hovoríte veľmi jasne, ale možno tvrdé veci pre tých, ktorí práve pracujú v tejto sfére, v takomto type priemyslu. Možno si aj hovoria, že niečo na tom bude, ale čo ďalej? A ako si vybrať svojich zástupcov, ktorí mi hovoria pravdu, neodbáčajú k témam typu, že medveď je náš najväčší problém v súčasnosti. Ako tomu čeliť? Lebo to je veľmi ťažké. Máme ako bežní ľudia na to vôbec silu čeliť takejto pravde? Som presvedčená, že ľudia chcú vedieť pravdu. Aj keď viem, že platí to staré grécke, národ chce byť klamaný. Ale naozaj sa chytajú stebielok, opierajú sa o ľudí, ktorým si trúfajú dôverovať, lebo v tom chaose informácií, rozmazaní toho, čo je pravda a lož, je veľmi ťažké sa orientovať a jeden z pilierov istoty v neistom svete, lebo on je veľmi neistý. Ale bol niekedy istý? Ale áno, bol istejší. Bol určite istejší. Napríklad neporovnateľne istejší bol práve preto, že v susednej krajine nebola vojna. Hej? Sú obdobia, keď ten svet je istejší. Minimálne v tom, že ste si istí väčšou bezpečnosťou. Platí, že štát, ktorý nevie zabezpečiť ľuďom bezpečie, zlyhal na celej čiare. Takže áno, ľudia potrebujú pevný bod, potrebujú mať nejakú nádej, nejaké svetlo, to známe svetielko na konci tunela. Nám to nehrozí, my ho nevieme postaviť, ten tunel, že? Takže možno preto ho nedostaviame, aby sme nemali problém s tým svetielkom. Ale chvíľočku zase vážne. Ľudia chcú byť informovaní a radi by sa zorientovali v tom, kto tú pravdu vraví. Ale ak sa oprú o svoju každodennosť, čo zažívajú, ak sa oprú o to, akú majú reálnu mzdu a koľko z nej odvádzajú na daniach a odvodoch a čo za to reálne potom dostávajú a vidia cez systém sociálnych a verejných služieb, tak tá odpoveď musí byť jasná, že to, ako sme nastavení, nezodpovedá ani nášmu úsiliu, ani potrebám, ktoré ľudia na Slovensku majú. Potrebujeme si povedať, že produktivita práce v našom segmente ekonomickom v porovnaní s OECD krajinami, kam patríme, to sú tie najvyspelejšie krajiny sveta, čo bol veľký skok a k tomu si treba zagratulovať, zaostáva skoro 40%.
Takže o toľko máme nižšie aj tie platy. Inými slovami, v skratke, je tu výzva na veľkú transformáciu našej ekonomiky, na jej výkonnosť, na prechod na digitálnu ekonomiku a prechod na ekonomiku, ktorá nebude tak veľmi závislá od klasických energetických zdrojov. Ale to je tá prvá výzva. A ona sa premieta samozrejme do veľmi veľkej zmeny spoločnosti. Veľmi zásadnej. Kedy si platilo, ukončili ste nejakú školu a skoro v podstate doživotne ste tú kvalifikáciu maximálne si doplňali, ale nebolo nutné ju zásadne zmeniť. Toto dnes neplatí. Naozaj nástup automatizácie, inteligencie umelej prináša so sebou zásadné zmeny na trhu práce a úplne iné požiadavky na ľudí z hľadiska ich znalostí, vedomostí, zručností, ale hlavne schopností vlastne toho, prepytujem, celoživotného vzdelávania sa. Ja si spomínam, že som si písala diplomovú prácu na písacom stroji. A bola normálna profesia pisárok. Dnes všetci ťukáme do klávesníc. Dokonca dnes máte skoro celý svet v jednom malom zariadení, v mobilnom. Dokonca máme aj predsedu vlády bývalého, ktorý sa ani nepísal diplomovú prácu. No tak to pôjdeme k téme politiky a to nechajme nakoniec, lebo sa mi tak zmrazí úsmev. Ale vrátim sa k tomu. Povedali ste veľmi dôležitú vetu. Dôležitejšiu možno, ako to vyznieva. Veľmi zásadnú. To je taká, chcela som len zdôrazniť, že je to veľká výzva. Čiže čaká nás zmena celková vo fungovaní. Áno, a čím neskôr ju spustíme... Nedá sa jej vyhnúť. Nedá sa jej vyhnúť. K tomu si uvedomme, že zažívame to povodeň, požiare, do toho kadejaké... Ako niekto môže napísať tie hlúposti, ako vznikli tie požiare... Veď chodil do školy a mal azda základy fyziky a chémie. Človeku sa tak až zastavuje rozum, ako je to vôbec možné. A ešte to zverejní a považuje to za úplne ako vážnu vec, faktografickú, neskutočné. Sme zahltení takým kvantom dezinformácií a dovolte mi to povedať, a hlúposti, že neviete, z ktorého konca začať a vysvetľovať. A viem, som si toho vedomá, že hneď ako začnem vysvetľovať napríklad ten fyzikálny jav, ako vznikne požiar, samovznietenie v tom lese, tak už ma prestanú počúvať, lebo je to dlhé a jemne komplikované. Ale napriek tomu som presvedčená, že sa to učí na tých školách, že nechápem, kde sa tá vedomosť stratila alebo podela. No ale určite nad tým rozmýšľate, asi máte odpoveď, že prečo si vyberáme takéto verzie reality a takéto verzie príbehu. Prečo, keď nás aj zaujíma pravda, tak si nakoniec zvolíme toho, čo si nepísal tú diplomovú prácu sám. Ja chápem, aké je to vážne, ako veľa nám to hovorí o spoločnosti. Ako spoznáme tých, ktorí nám prinesú tie riešenia? Zdá sa mi, že ako si ich nevieme nájsť. Pozrite sa, ak zažívam, že mám problém s umiestnením dieťaťa v predškolskom zariadení, ak potom zažívam, že šikanu už od základnej školy, ak zažívame, že je pretlak detí na istý typ škôl a nedostatok na iný typ škôl, ktoré ale nepripravujú dostatočne pre trh práce, tak ten štát v svojich funkciách, tak ako ich zažívam dennodenne, jednoducho zlyháva. Politika zlyháva. Neponúka riešenia, ktoré zodpovedajú elementárnym potrebám prežívania každodennosti. Ak zažívam, že sa neviem dostať vlakovým spojením z bodu A do bodu B, ak zažívam železnicu, na ktorej tie vlaky jednoducho nedosahujú tú rýchlosť ako v krajinách kúsok od nás. Keď zažívam, že
naozaj tú diaľnicu nemáme dostávanú z jednej časti republiky do druhého. A je to symbol, je to sranda, je to ale škandál. Je to obrovský škandál. Je to obrovský škandál. Keď zažívame, že 54% domácností nemá kanalizáciu. A do toho o pitnej vode ani nehovoriac. Väčšina má, ale máme celé marginalizované územia, kde nemajú pitnú vodu. Respektíve nemajú dostatok, prístupnú pitnú vodu. A do toho im rozdávame notebooky, robíme si srandu. Toto musí toho človeka v lepšom prípade tak zaskočiť, prekvapiť. V horšom si povie, no tak dobre, dám to do záložne a kúpim tým deťom aspoň 10. Nezodpovedajúce riešenia reálnym potrebám, v ktorých ľudia žijú. A vtedy si poviete, tak platím tu tie dane a odvody, neviem sa domôcť zdravotnej starostlivosti, čakám na zákrok rok a pol, čakacie doby, ktoré sú neskonale dlhé, potrebujem sa postarať o svojich rodičov, ktorých by potrebovali minimálne teda službu domáceho opatrovateľa, ale opatrovateľky za lepším príjmom odchádzajú do zahraničia. To je všetko na stole ako výzvy a výsledok a vizitka práce politikov. A odpovedám na vašu otázku. Ak niekto 12 rokov vládol, a toto je výsledok, tak naozaj má vládnuť znova? To je otázka. Ja poznám odpoveď, áno. A naozaj? Ak niekto za 3 roky predviedol skoro, teda čo rok to zmenu vlády, totálnu politickú nestabilitu. Bolo inak toto aj pre vás prekvapením? To je otázka na telo. Viete prečo? Lebo musím sa vrátiť k voľbám v roku 2020. Mala som tu možnosť a česť komentovať voľby v Rádiu Express celú noc, ale aj v iných médiách, tak na preskáčku. A keď už boli jasné výsledky, tak som dostala otázku, že no tak čo hovorím? Bude zmena vlády. A povedala som jedno jediné slovo. Netlieskam. Lebo som mala skúsenosť a prepáčte, mám pamäť. Čo to znamená, keď sú pri moci v jednom košiari ľudia typu Sulík a Matovič. A mňa ten štýl politiky ani nezaskočil, ani neprekvapil, lebo som ich sledovala v celé tento obdobie v opozícii. Tam neprišlo k zásadnej zmene štýlu ich politiky a pri získaní moci sa to ešte znásobilo. Takže mňa tie rozbroje a konflikty naozaj neprekvapili, čo si nedávam, prosím, ako nejakú medailu plusu, ale skúsenosť hovorila, že to nemôže dobre dopadnúť. No a prečo si ich teda znova vyberieme? Nemyslím teraz týchto konkrétne, ale tak, ako ste položili tú otázku, že prečo si vyberáme opäť, prečo si nevyberáme teda tie nové súčasné riešenia? Obávam sa, že sú v hre minimálne 2 dôvody. Prvý, keď ma sklame nové, v čo som nalieval nádej, v živote aj v iných oblastiach rozhodovania sa siahnem po minulej skúsenosti. A poviem si, predsa to nebolo až tak zlé. Aspoň to nepadalo čo rok. Aspoň to nerobilo nezmyselné rozhodnutia typu počas pandémie alebo úplne nesprávne rozhodnutia v penzínnom systéme, veľmi nespravodlivé rozhodnutia pomoci nízkopríjmovým rodinám voči tým, ktorí sú na tom lepšie. A vyhrá tá minulá skúsenosť. Je to prirodzené, logické, je to štandardná úvaha. Keď k tomu pridáte jav hentizmus, aj hentí sú takí. Čiže áno, títo kradli, ale veď títo, čo robia s peniazmi? Veď hentizmus. A keď sa tej druhej strane podarí veľmi úspešne rozmazať vinu,
rozložiť ju a všetkých politikov hodiť do jedného pytla s označením, že všetci sú rovnakí, nestojí to za reč. Pri týchto aspoň bol nejaký pokoj, stabilita a nevadilo sa to stále. Z týchto nevieme vôbec, čo na druhý deň ako vyraší. To je taký ten jeden dôvod a má svoje rácio. A potom je tu druhý dôvod, spochybnenie a štýl politiky, ktorej sme svedkami. A to je to, čo ste spomenuli. A to je o politickej kultúre. Neexistuje v normálnej spoločnosti, prepáčte, musím to veľmi kruto pomenovať, štandardnej politickej kultúre, aby plagiátori mohli nie len sa uchádzať znovu ako predsedovia strán vo voľbách o dôveru, ale aby viedli najvyššie ústavné ustanovizne. To je vylúčené. Príklad za všetky strašia tu viacerí, ja to nerobím naozaj, urbanizmom, ale tam prezident pri podozrení z plagiatorstva okamžite odstúpil. Na konci dňa sa ukázalo, že to vôbec nebolo také dramatické, ako to nafúkla opozícia a že splnil vlastne tie limity, ale on pri podozrení odstúpil. A tu máte jednu krajinu za druhou, kde sa to deje. Tu sa tým plagiátori normálne hrdili, ale najmä máme ešte jeden zvláštny jav a fenomén v politickej kultúre, normu, ktorá je neakceptovateľná. To, čo netolerujeme u nášho protivníka, alebo toho, ktorého považujeme za nepriateľného, to kľudne tolerujeme u nášho predstaviteľa politickej scény. Čiže pre fanklub pána Matoviča jeho prehrešok s diplomovkou je OK, ale Dankov prehrešok nie je OK a mal by odstúpiť. Rovnaké platí pre priaznivcov Borisa Kollára. Úplne iný meter. Norma, ktorá je, už sa vzťahuje ale na voličov, že aplikujú úplne iné normy voči vlastným a iné normy voči tým iným. A preto to v tej politike nikdy nebude fungovať. Nikdy. Pokiaľ nenasadíme úplne rovnakú politickú kultúru a normu, že podvod je podvod, či je to náš, alebo nie náš. Čiže to nie je len fenomén našich ľudí. To je aj fenomén našeho fanklubu. Samozrejme je to aj o nás, o tom, ako vnímame kultúru, ako vnímame úroveň, ako vnímame férovosť a neférovosť. A keď sa vrátim k tej terminológii domova, tak ako si ho teda urobiť, keď hovoríme o domove ako o našej krajine, tak ako ste to v úvode skvelo pomenovali, že máme tu tie väzby, ktoré nám umožňujú cítiť sa tu bezpečne, alebo rozumieme tomu, čo sa tu deje, keď teda teraz sme strávili desiatky minút tým, že veci sú celkom komplikované a problematické. Tak ako to urobiť lepším? Je na to nejaký recept z vášho pohľadu? Zniete veľmi optimisticky napriek všetkým teda aj nepríjemným faktom. Tak aký je váš recept? Ja by som nepomenúvala tie výzvy, keby na ne neexistovali riešenia a odpovede. Samozrejme existujú. Dokonca viacero možností. Dokonca sa môžeme rozhodnúť a vybrať si. Chceme riešiť výkonnosť ekonomiky riešením, ktoré mnohí obhajujú, garantovaného základného príjmu pre všetkých. Je to na stole. Alebo chceme riešiť tú výkonnosť práve naopak veľmi jasnou, otvorenou súťažou a podporou prioritných odvetví v ekonomike, silnými stimulmi, silnou podporou rozvoja takýchto odvetví, ktoré následne na seba budú nabalovať aj ďalších subdodávateľov. Máme na výber. Máme na výber, čo vieme urobiť s infraštruktúrou. Veď predsa môžeme investovať do cyklickej ekonomiky na úrovni regiónov
a povzbudiť investorov na úrovni regiónov. A máme príklad, tu sa bavíme na hranici s regiónom, ktorý je energeticky sebestačný. A teda je aj potravinovo je sebestačný. Čiže naozaj máme riešenia. Len oni neprinesú výsledok za deň alebo do roka a do dňa, ako to prinášajú také tie rozdávania sociálnych balíčkov. A tak sme svedkami toho, čo ja si dovolím nazývať komerčné politické projekty. Ano. Ja vám predám za vaše peniaze, ktoré ste si už zaplatili, rozdám sociálne balíčky a vy mi za to predáte moc, ktorou ja budem narábať podľa svojich predstav. A tento obchodný vzťah, ktorý sa tu vnucuje, je sprevádzaný populizmom, postpravdivosťou, ale to, čo je asi najvážnejšie, je sprevádzaný totálnou nenávisťou, ignoráciou a hnevom voči všetkému inému a ostatnému. Čiže a priori niečo poviete a úder medzi oči, tak tohto človeka nikto nebude počúvať a vyrábate z neho nepriateľa. Tá základná výzva pre nás na Slovensku je skúsiť použiť špendlík a pichnúť do našich komunikačných bublín. Skúsiť z nich vykročiť a začať sa trošku navzájom viac počúvať a rozprávať. Nehovorím o tolerancii voči hlúposti a násiliu a nenávisti. To by bolo ignorovanie niečoho, čo do slušnej spoločnosti nepatrí. Hovorím o tolerancii voči myšlienkám, nad ktorými sa máme zamyslieť, nápadom, ktoré potrebujeme a nádejou, ktorá nás môže spájať. Hľadajme spoločné priesečníky. Som presvedčená, že ich je viac, ako si v tomto momente uvedomujeme. To je pekné. Naozaj ste optimistka. Dobre sa to počúva a je to dôležité. Aj v dnešnej dobe, navyše v dobe, kedy sa blíži to rozhodovanie, aj v parlamentných voľbách, ale teda rozhodujeme sa denne. A mám ešte jednu záverečnú otázku a tá súvisí práve s tým, že sa zhovárame v rámci sprievodného programu Slanického ostrova divadla festivalu, ktorý prebieha na Orave. Ako vnímate aktivity v regiónoch, aktivity angažovaných ľudí? Majú aj oni dostatok moci na to, aby menili krajinu k lepšiemu? Áno, aj. Alebo ak chcete, nie úplne, ale niečo sa dá. Prečo takto? Nie je to alibizmus. Len nie je to čierno-biele, prosím. Nejaká decentralizácia prebehla Slovenskom, ale my všetko máme radi tak na pol žrde. My by sme boli radi niekde v strede medzi západom a východom, čo nejde. Každý vie, kto rozmýšľa, že to nejde. My by sme mali radi z každého rožka troška. My by sme radi, keby tá transformácia tak okolo nás prehrmela a my sme počkali niekde v závetrí a aby sa nás až tak veľmi nedotkla. Ale potom je tu výrazná časť ľudí, a je to rozdelené v spoločnosti zhruba 1:1, ktorí sú ťahuňmi. Sú. A tí vedia, že jednoducho rozdrobenosť na 2920 samospráv na Slovensku je nonsens. Že tie maličké samosprávy, ktorých je vyššie polovica, zároveň polovicu zdrojov použijú len na samotnú administráciu ľudí, ktorí to majú viesť. Že nutne potrebujeme vytvárať väčšie celky na to, aby sa tie sociálne a verejné služby mohli realizovať. Aby mali dostatok spoločných zdrojov na opravu tých ciest, ktoré im náležia, dobudovanie škôl a zariadení v daných lokalitách. Tak, ako prirodzene sa spojili kvôli stavebnému zákonu, úplne rovnaké je nutné pre sociálne zariadenia, sociálne služby, školstvo a tak ďalej. Ale môžeme to urobiť, nič nám nebráni. Motiváciou môže byť, a to
chcem pozdvihnúť a vyzdvihnúť, lebo čerstvo prezidentská vláda rozhodla, že nie malý zdroj financií z eurofondov ide priamo do regiónov, aby si ich mohli nasmerovať práve na regionálny rozvoj. Takže možnosť tu je, ale nesmieme byť po nosnej dierky utopení v tom pôvodnom riešení, ktoré vidíme, že na tých vyše 2000 drobných a väčších kompetencií tá malá samospráva nemôže mať kapacitu. Zažívame, že ak chceme pomôcť, poviem to na názornom príklade, zdvihneme životné minimum, musíme, pomôžeme nízkopríjmovým domácnostiam, v zápäti budú mať menšie príjmy samosprávy z daní z príjmov fyzických osôb. Lebo zvýšime odpočítateľnú položku. Hej? Okamžite. Takže nemôžeme ponechať to financovanie len na tomto jednom zdroji. Vieme to. Opäť máme rýchle riešenie. Daňový mix. Som presvedčená, že so ZMOSom aj s Úniou sa vieme veľmi rýchlo dohodnúť. Len treba to zrealizovať. A k tomu to, čo nás nestojí ani cent, máme najväčšiu koncentráciu hradov a zámkov na priestor, ktorý tu máme k dispozícii. Slovensko bez nadsázky je prekrásne. Prekrásne. Máme 27 vrcholov, ktoré sú vyššie ako 2500 metrov v Tatrách. Také dary, ktoré máme k dispozícii a výlet naozaj, ktorý je po ruke, Orava je prekrásna. Kto by tam nešiel rád, či v lete, alebo v zime. Je to tak? Je to tak. A keď k tomu pridáte kultúru a vítam, že sa pripravuje oveľa bohatší fond, ktorý by mal práve tieto festivaly a rôzne aktivity lepšie financovať a saturovať, tak sa skláňam pred ochotníctvom, dobrovoľnosťou a produkciou, kreativitou ľudí v týchto regiónoch. Teším sa okrem vášho festivalu. Dovolte mi vyzvihnúť tú moju srdcovku na kremnické gagy a všetkých tam pozývam, pretože aj tam sa ukázalo, že dokážete z drobného, malého festivalu, ktorý má už vyše 40 rokov, je to dospelák, urobiť veľký medzinárodný festival, ktorý má viac ako 10 000 návštevníkov za deň a ponúka celé spektrum skutočne pre pobavenie, oživenie a skvelý zážitok a pôžitok pre mnohých ľudí. Kade chodím po Slovensku, tade narážam na úžasne povzbudivé veci a nebudem zastierať, že vyhýbam sa miestam, kde namiesto oslavnej vlajky na výročie SMP si niekto dovolí vyvesiť vlajku čiernu. Prosím, takíto ľudia nás nesmú reprezentovať. Ďakujem veľmi pekne za vaše inšpiratívne slová, povzbudivé slová. O kultúre by sme sa ešte mohli zhovárať hodiny. Je to ďalšia veľká téma, ale aj preto, že sa kultúre venujeme. Na divadelnom festivale sme sa stretli v Slovenskom národnom divadle. Vy ste v trošku mladších rokoch robili balet? Ale nie tak dávno. Nie, tak som to myslel. Tak to si ideme teraz ešte vyskúšať, ale už pri vypnutých kamerách. Zhováral som sa s Ivetou Radičovou. Veľmi si to vážim. Ďakujem. Ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa na Oravu.